Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листе и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо. Jedna byla překážka. Tuhá zima téměř udusila pod vysokou vrstvou sněhu veškerý život u nás. Po tuhé zimě padlé a suché léto. Tehdy bylo nejhůře. Preto aj my musíme prispieť k tomu svojim dielom. Dnes musíte pracovať nie na 100, nie na 200, ale na 1500%. Keďže naši súdruhovia z Kuby, z Ruska a z Polska vyslovili myšlienku, že by sa chceli učiť náš krásny, ľúbozvučný jazyk, musíte pre nich urobiť slovník. Najlepší pionier bude ohodnotený a dostane zájazd na Kamčatku. А будет мама, пусть всегда буду я. Тише, солдат, слышишь, солдат, люди пугаются взрывов. Тысячи глаз в небе. Natáčať. Máte Ja sa povolenie? pýtam, čo ste vy zač. Colný úrad, prosím. Máte dačo na predslanie? Samozrejme, Čo že prednášate? nemám. Odkiaľ máte tú kameru? Zo Sovietskeho zväzu. Ukážte. Každý pionier musí byť odolný a zdatný. Preto náš organizmus treba utužovať. Vrať nastúpiť? Teraz. Bežíme. V zdravom tele zdravý duch. V zdravom tele zdravý duch. Budovať afganickú vlast. Buď pripravený. Buď pripravený. Vždy pripravený. Vždy pripravený. Bežíme. Lebo inak vás nemôžem pustiť do Záchodovej republiky, nedostanete vízum. Bratranec čo, nepracuje? Je príživník v našej krajine socialistickej. Je stavba. Stáva robotník, robotnícka trieda. Schválujem, ale máte skrátený pobyt, takže 2 minúty. To má jak Môžete ísť. s prvým štítom Tatier, kde sa v zime lete berie sneh, žene o mne pionierský ozýva sa šťastný spev a smích. My sme deti slobodného kraja. Červenou hviezdou zrodené